8. deň. Vezmi svoj kríž a nasleduj ma. Puta telesnosti, odmietania kríža, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Od tej chvíle začal Ježiš svojim učeníkom vyjavovať, že musí ísť do Jeruzalema a mnoho trpieť, že ho zabijú, ale 3. dňa vstane z mŕtvych. Peter si ho vzal nabok a začal mu dohovárať: Nech ti je milostivý Boh, Pane, to sa ti nesmie stať. On sa obrátil a povedal Petrovi: Choď mi z cesty, Satan, na pohoršenie si mi, lebo nemáš zmysel pre Božie veci, len pre ľudské. Zamyslenie. 8. krokom k oslobodeniu kresťana od zväzujúcich pút zla je prijatie prežívaných utrpení, osobného kríža a ich obetovanie Bohu. Pán Ježiš hovorí, že nik, kto nezaprie sám seba, nevezme svoj kríž a nenasleduje ho, nie je ho hoden. Kríž má mimoriadny význam v živote kresťana. On totiž nie je iba symbolom, je víťazstvom nad každým zlom v ľudskom živote. Jedine v mene kríža, prijatého kríža, sa totiž môže uskutočniť v našich problémoch Kristovo zmŕtvychstanie. Sami si vyberáme, či naše utrpenia ostanú iba prostriedkom našej bolestnej smrti, alebo sa skrze spojenie s Kristovou obetou, prijatím a venovaním Bohu stanú prostriedkom trvalého víťazstva života. Ak prijmeme svoj údel, svoju bolesť, chorobu, stratu, nedostatok v mene Ježiša Krista a všetky negatívne pocity, dôsledky týchto problémov mu ponúkneme ako obetu za naše hriechy, za spásu našu, svojich blížnych, sveta. Boh ihneď prevezme vládu nad našim krížom a postará sa, aby sme na 3. deň zvíťazili. Tento 3. deň pozná iba Boh, no on najlepšie vie, kedy je pravý čas pre naše víťazstva. Ak do nášho problému príjmeme Ježiša Krista, víťaza nad smrťou, každá smrť, každý démon nás musí ihneď opustiť ako porazený. Svätý Peter, rovnako ako my, ihneď nepochopil hodnotu obety, moc kríža. V poznaní Ducha Svätého však ochotne a s radosťou prijíma každý kríž, pretože vie, že v ňom s ním žije a víťazí sám Kristus. Zavolali apoštolov, dali ich zbičovať, prikázali im, že nesmú hovoriť v Ježišovom mene a prepustili ich. A oni odchádzali z Veurady natešení, že boli uznaní za hodných znášať potupu pre Ježišovo meno. Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ježišu Kriste, Ty mi hovoríš, že si chlebom života, jediný chlieb, vďaka ktorému prežijem všetko, vďaka ktorému budem nasýtený pokojom, radosťou, zdravím, láskou. Chceš, aby som sa vzdal svojho príliš telesného zmýšľania, ktoré nedôveruje Tvojej moci, konajúcej zázraky. Vyzývaš ma, aby som sa vzdal sebeckej zaťaženosti na vlastné telo a prestal byť otrokom vášni, aby si sa Ty jediný mohol stať základom môjho života, mojim životodarným chlebom. Ty, Pane, vieš, čo som doteraz považoval za centrum svojho bytia, za svoj existenčný chlieb. Ty vieš, od čoho a koho som bol závislým. Učíš ma, že kde vládne telesnosť, tam je prítomná i závislosť. Ja som nazval chlebom svojho života iného človeka. Alkohol, drogy, prácu, počítač. Dnes Ti vyznávam svoj hriech, zriekam sa všetkých pozemských chlebov, vďaka ktorým som neustále hladný po láske, pravde, pokoji, zdraví. Odprosujem ťa a volím si ťa dnes za jediný chlieb svojho života. Daruj mi na príhovor svätého Petra a ordovanie Panny Márie svojho ducha, môj Pane, aby som bol slobodným od vecí, ľudí, zážitkov, nálad a mohol naplno prežívať slobodu Tvojho dieťaťa. Amen. Svätý Peter, Ty, ktorý si skrze Ducha Svätého pochopil hodnotu ľudského utrpenia, polož na mňa svoje sväté ruky
požehnaj ma a vypros mi milosť u Pána, aby som dokázal prijať svoj kríž, každé utrpenie a obetovať ho Bohu ako znak svojho pokánia, ako túžbu po svetosti. Nech ma Ježiš na tvoj príhovor uzdraví z každej závislosti tela i duše a posvetí ma svojim svätým duchom. Amen. Duchovný odkaz svätého Petra. Veď je to milosť, keď niekto pre svoje svedomie pred Bohom znáša bolesti a nespravodlivo trpí. Lebo aká je to sláva, keď znášate údery za to, že hrešíte. Ale ak dobre robíte a predsa znášate utrpenia, je to milosť pred Bohom. Úloha v 8. deň novény. Skrze modlitbu, najlepšie modlitbu ruženca, odovzdám Bohu všetky utrpenia svojho života, všetky bolesti a nezdary, od počatia až po dnes, ktorými som musel prejsť, ako za dosťučinenie a pokánie, za moje hriechy a za hriechy mojich predkov. Litánie k svätému Petrovi. Pane, zmiluj sa nad nami, Pane, zmiluj sa nad nami, Kriste, zmiluj sa nad nami, Kriste, zmiluj sa nad nami, Pane, zmiluj sa nad nami, Pane, zmiluj sa nad nami, Kriste, uslíš nás, Kriste, vyslíš nás. Otec nebies Bože, zmiluj sa nad nami, Syn vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami, Duch Svätý Bože, zmiluj sa nad nami, Svätá Trojica jeden Boh, zmiluj sa nad nami, Svätá Mária, Matka cirkvi, oroduj za nás, Svätý Peter, rybár povolaný samotným Bohom, oroduj za nás, Svätý Peter, milovaný apoštol Ježiša Krista, oroduj za nás, Svätý Peter, svedok Ježišových zázrakov, oroduj za nás, Svätý Peter, uzdravený Kristom zo strachu, oroduj za nás, Svätý Peter, uzdravený z malovernosti, oroduj za nás, Svätý Peter, človek pretvorený Duchom Božím, oroduj za nás, Svätý Peter, vzor kajúcnosti, oroduj za nás, Svätý Peter, vzor pokory, oroduj za nás, Svätý Peter, skala Kristovej cirkvi, oroduj za nás, Svätý Peter, prvý kresťanský pápež, oroduj za nás, Svätý Peter, odhodlaný ohlasovateľ evanjelia, oroduj za nás, Svätý Peter, vodca zbožného ľudu, oroduj za nás, Svätý Peter, neochvejný šíriteľ Božej pravdy, oroduj za nás, Svätý Peter, apoštol zázrakov, oroduj za nás, Svätý Peter, poslušný nástroj Božieho ducha, oroduj za nás, Svätý Peter, nasledovník Božej vôle, oroduj za nás, Svätý Peter, zrkadlo pravej viery, oroduj za nás, Svätý Peter, Bohom oslobodený z okov nepriateľa, oroduj za nás, Svätý Peter, patron spútaných, oroduj za nás, Svätý Peter, patron duchovného oslobodenia, oroduj za nás, Svätý Peter, ochranca cirkvi, oroduj za nás, Svätý Peter, vzor kňazov, oroduj za nás, Svätý Peter, horlivý misionár, oroduj za nás, Svätý Peter, obdarený Božou múdrosťou a silou, oroduj za nás, Svätý Peter, vzor svetosti, oroduj za nás, Svätý Peter, opora prenasledovaných, oroduj za nás, Svätý Peter, vodca putujúcej cirkvi, oroduj za nás. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, odpusť nám, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Pane, modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, Ty si svätého Petra ustanovil za hlavu cirkvi svojho tela. Prosíme ťa, na jeho mocný príhovor, zošli na nás i na celú cirkev svojho ducha oživovateľa a pretvor naše srdcia, mysle i životy. Oslobod nás od každého zla
viditeľného i neviditeľného, aby sme s pravou vierou a láskou v slobode Božích detí mohli šíriť Tvoje evanjelium vlastným životom a dosiahli tak večnú spásu a radosť nebeského kráľovstva. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.